Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za každé ráno, každý deň. Za každé ráno, každý deň. Hneď keď sa prebudím, otváram oči s tým, že ti môj Pane ďakujem. Hneď keď sa prebudím, otváram oči s tým, že ti môj Pane ďakujem. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za každé slovo, každú stem. Za každé slovo, každú stem. Ktorých je tvoj syn živý a naše duše živí. Za tvoje slovo ďakujem. Ktorých je tvoj syn živý a naše duše živí. Za tvoje slovo ďakujem. Som hriešnik, ale na tvoj obraz stvorený. Pane, ty vieš, že mám ťa rád. Padám na kolená tvárou ku zemi. Kajám sa z urážok a zrád. Prosím o odpustenie, ja tiež odpustím. Aj 77 krát. Pane, len ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s tebou mohol stať. Aby som s tebou mohol stať. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za víno a chlieb, ktorý jem. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení, za tvoju obeť ďakujem. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení, za tvoju obeť ďakujem. Vďaka ti, Pane Bože môj. Vďaka ti, Pane Bože môj. Za milosť, ktorú prijať smiem. Za milosť, ktorú prijať smiem. Za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie. Za všetko tebe ďakujem. Za kňažské požehnanie, z ktorého večnosť vanie. Za všetko tebe ďakujem. Som hriešnik, ale na tvoj obraz stvorený. Pane, ty vieš, že mám ťa rád. Padám na kolená tvárou ku zemi. Kajám sa z urážok a zrád. Prosím o odpustenie, ja tiež odpustím. Aj 77 krát. Pane, len ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s tebou mohol stať. Aby som s tebou mohol stať. Vďaka ti, Pane Bože môj. Požehnaný večer, milí diváci, relácie online špeciál. Dnes to je teda špeciál veľkonočný, veľkonočný pondelok, tí, ktorí nasledujete naživo, takže Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Pekný večer aj našim hosťom, ja pôjdem tak, ako hneď vidím. Erik Zbiňovský, Slovenský dvor za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Otec Štefán Paločko, pekný večer. Požehnaný večer, Kristus voskrese. Hostino voskrese. Otec František Hanobík. Takisto všetkým Christos voskrese. Hostino voskrese. Tak ešte raz opakujem, sme vo veľkonočný pondelok. Aj napriek tomu, že v podstate je štátny sviatok a ešte väčšina, teda všetci v podstate máte asi voľno, zajtra sa chystáme niektorí do práce, tak vysielame. Väčšinou je to stále každý druhý pondelok, takže teraz to vyšlo takto, ja sa teším. Môžeme znovu na nejaké otázky odpovedať. Ja by som poprosil na začiatku, otec František, dajme si modlitbu krátku a pôjdeme na otázky, mám ich opäť dosť. Kristos voskrese i z mŕtvych, smrti ju smrť popraví, súštím vo hrobi ich život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol
a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Amen. Ďakujeme pekne. Amen. Dobre. Ideme, vysielame na vlastne na obidvoch kanáloch YouTube, vysielame na obidvoch kanáloch Facebook, ako pozerám, už sa aj pripájate a tí, ktorí máte pripojené vlastne aplikáciu Marianet v telefóne, tak si môžete tiež zapnúť, malo by to ísť. Zároveň plus tam máte v aplikácii vždy stále nepretržité vysielanie. To sú relácie, ktoré už sú nahraté, čiže ktoré vysielame pre vás stále dokola nepretržite. Máte tam aj modlitbové časti, takže si len prepínajte. Kľudne si môžete zapnúť aj archív relácií, je ich tam relatívne už celkom hodne. Tuším, že nejaké stovky už tam sú. Môžete si prepínať na web, takže aplikácia je plne funkčná. Ďakujeme všetkým, ktorí ste sa modlili, aby to bolo všetkým, ktorí ste nám pomáhali naozaj aj finančnými darmi, lebo nebolo to lacné a v podstate aj správa, údržba stále nejaké financie stojí, ale chceme sa vyhnúť tým blokovaniam, vypínaniam na sociálnych sieťach a preto len sociálne siete patria niekomu. Aj každá sociálna sieť je nejaká web stránka, ktorá patrí nejakým majiteľom a majú svoje nejaké úmysly s tou web stránkou, takže teraz v tej aplikácii sme samostatní, vysielame a budeme tam pridávať ďalšie veci, to sa dozvieme po nejakej 4. 5. otázke, keď dáme Erikovi slovo, čo nás čaká, aké veci pripravujeme, tak povieme opäť ku aplikácii niečo ďalšie, čo tam budeme doplňovať. Takže ďakujeme ešte raz všetkým tým, ktorí pomáhali, modlili sa aj finančne, aj technicky, akokoľvek. A už to len využívajte, hovorte svojim známym, posúvajte ďalej. My vidíme, že sa sťahujú denne nejaké stovky, takže naozaj šíri sa tá aplikácia, je to fajn. Je to asi taký najpraktickejší spôsob, viete to mať v telefóne, viete si to ako keby vypnúť na pozadie a vie to fungovať, ide to ďalej, takže nežerie vám toľko batérie. Viete aj prepnúť v telefóne, keď potrebujete napísať nejaký mail alebo niečo zistiť, tak všetko to beží aj funguje. Jeden z exorcistov mi dal úplne. Dobre, poďme teda, začníme otázkami. Ja mám tu kameru a vedľa mám monitor taký väčší, aby som čítal, takže sa trošku otočím. Pani Adriana. Požehnaný večer prajem, chcem sa opýtať, ako, kde je možné vstúpiť k rytierkám nepoškvrnené v západoslovenskom kraji? Tu je to v zatvorke, že skoro otázka na pána Zbinevského. Ďakujem s požehnaním, pokoja všetkým ostáva pani Adriana. Tak asi možno, že priamo hneď na teba, Erik, otázka. Na západnom Slovensku ešte to, tie rytierky, čo sa týka prvého stupňa, tak určite máte tam minoritov. V Bratislave, kde sa môžete zapísať bez problémov. A čo sa týka druhého stupňa, rytierky srdca, to ženské spoločenstvo, tak to na západnom Slovensku ešte nemá kňaza, ktorý by sa o to spoločenstvo staral. Pracuje sa na tom, čo najbližšie máte v Žiline a pri Banskej Štiavnici. Môžeš dať Daro telefónne číslo na BU, ktorá vlastne má na starosti to spoločenstvo a môžu ju kontaktovať, ona potom už by usmernila jednotlivých ľudí podľa toho, že odkiaľ sú, kde vlastne sa môžu prihlásiť do druhého stupňa a ktorý kňaz potom, ak aj bude kňaz nejaký ochotný na západnom Slovensku, tak potom dostanú automaticky informácie. Respektíve najlepšie kontaktovať Beatu Zbinevskú, ktorá má na starosti rytierstvo, to ženské spoločenstvo a ona už v podstate vás potom usmerní. A kontakt je tu práve na obrazovke. Áno, takže toto je kontakt na Bejku Zbinevskú. Volajte ešte raz, aj zopakujem, aj to dám ešte aj do četov, aby to bolo lepšie. 0907 932 400. Dajte mi ešte chvíľočku, dám to aj do četu. Môžete nám po prípade do četu napísať, že či počuť, či je všetko v poriadku, ale vidím, že sa už zdravíte a pozdravujete, takže dobre. Tu je hneď, ja odpoviem, tu je hneď otázka, že čo chlapi, asi sa chce prihlásiť pán tiež, čiže chlapi, znova to, ten prvý stupeň u minoritov, to je také najrýchlejšie, a ten druhý stupeň, tak na západe neviem, či sú nejakí chlapi, ale viem, že aj zo západu chodia k nám tu do Ľutiny, v podstate, kde sa stretávame každý piatok večer o 7:30, tam to býva s určitou pravidelnosťou nepretržite. Niekedy sa stane v tých letných mesiacoch, že je to aj niekde inde, ale
ale určite tam. Čiže treba dojsť do Ľutiny piatok večer. Po prípade, ak chcete prísť a nie ste si istí, alebo si chcete preveriť, či tam budeme, tak môžete kontaktovať mňa, alebo aj v podstate aj na to isté číslo, na manželkyné číslo, keď zavoláte, tak ona mi to, ten kontakt váš mi prepošle a už potom sa vieme dohodnúť, alebo vás usmerním, že za kým máte ísť podľa toho, že odkiaľ ste. Dobre, ďakujem pekne. Tak to bola ucelená informácia a v podstate môžeme len sa modliť, aby aj na západe to vlastne vzniklo, sa posunulo, aby sme aj kňaza mali, získali, aby sa vlastne šírilo. Poďme k druhej otázke. Pani Mária, dobrý deň. Môžete mi prosím vysvetliť fenomén zmierna duša a jej význam? Taktiež sa pýtam, aký význam má pôst vo vzťahu k Bohu a pôst obetovaný za iných ľudí. Ďakujem a prajem veľa Božieho požehnania. Tak ja, kto začne prvý? Otec Štefan? Čo sa týka tej prvej časti otázky, tak musím povedať, že výraz zmierna duša som naozaj v živote nikdy nepočul, preto sa ani neviem vyjadriť k tomu, aký to má význam. Jediné, čo by som k tomu mohol povedať, je, že ak to niečo znamená, tak nepochádza to, ako by som to povedal, z pokladu viery. To znamená, cirkev vo svojom učení nikdy takýto termín oficiálne nepoužíva. Neviem, odkiaľ pani tento termín má. Možno, že sa tým myslí niečo správne, ale čo, to naozaj neviem. Ako hovorím, tento termín v rámci učenia cirkvi neexistuje. Otec František? Ja som si čítal, a existujú svetice, ja neviem, Alakok a ďalšie, ktoré sa pánu Ježišovi obetovali za to, aby niekto mohol byť spasený. Alebo nejaký hriešnik, verejný hriešnik, aby sa obrátil a podobne. Keď pani myslí práve na túto myšlienku, na tento pojem. Mm-hmm. Čiže to bola aj vlastne Veronika Giuliani, aj sestra Faustína, myslím, že oni sa takto obetovali. Áno, tých svetíc alebo svetcov je viacej. Aha. Aj Páter Pio a ďalší, ale tak je potrebné, keby presne napísala, skade to má, aby sme sa nevyjadrovali len tak niečomu. Dobre, Erik, ty k tomu vieš niečo? A to Štefan ešte stal tú druhú časť, predpokladám, že dovysvetľovať. A potom vlastne k tomu pojmu, lebo ja tiež som sa nestretol s tým, že by to bola nejaká definícia, ale vo všeobecnosti vnímam tento pojem používaný práve pri tých ľuďoch, ktorí sa obetujú nejakým spôsobom za iných ľudí, čiže zmierujú, zase neviem, či to poviem dobre teologicky, otec Štefan to dovysvetľuje, ale vlastne zmierujú vlastne hriešnikov s Bohom. Otec Štefan? No, k tej druhej časti, čo sa týka toho pôstu, aký má význam pôst vo vzťahu k Bohu, možno tak zo širšia trošku, keď poviem, tak Boh stvoril všetko okolo nás kvôli tomu, aby nám prejavoval svoju lásku a aby všetky stvorenia upriamovali našu pozornosť na ňo. Ale my vo svojom hriechu robíme takú vec, že kladieme akosi väčší dôraz na tie stvorené veci a stvoriteľa si prestávame všímať. To znamená, ako si na ňo zabúdame a väčšiu hodnotu majú pre nás práve tie stvorené veci. A to je jedna z takých definícií hriechu, že odsúvame stvoriteľa, odvraciame sa od stvoriteľa a obraciame sa k stvoreným veciam. A práve kvôli tomu vlastne existuje taká duchovná prax, starobilá už samozrejme v starom zákone a v novom zákone taktiež, kedy sa človek postí, to znamená minimálne na nejaký čas, dá nabok stvorené veci, to také najintenzívnejšie zameranie býva na jedlo alebo na zábavu, ale samozrejme ten pôst sa môže týkať rôznych stvorených vecí. Na určitý čas sa dajú nabok, aby človek si za nimi uvedomil a všimol toho, ktorý je podstatný, to znamená samotného stvoriteľa. Až vtedy, keď má človek takto napravený vzťah k Bohu, až vtedy vie správne používať tie stvorené veci. Nie byť na nich závislý, ale dívať sa na nich ako na
také, ktoré ukazujú na samotného Boha. To znamená, pôst nás učí nebyť závislí na stvorených veciach, ale vidieť za nimi práve toho stvoriteľa, na ktorého ukazujú. A čím viac je takto človek nasmerovaný na Boha, čím viac sa stáva akoby, povedzme to tak, nezávislým na stvoreniach a odovzdaný Bohu, tak tým viac Boh prostredníctvom takéhoto človeka môže potom udeľovať milosti do tohto sveta voči ostatným ľuďom. Preto vlastne človek, ktorý sa postí, alebo dokonca postí sa za niekoho, tak vlastne on sa takto otvára Bohu, dáva sa Bohu k dispozícii, aby Boh prostredníctvom takto otvoreného človeka mohol zosielať svoje milosti, svoju pomoc, svoje požehnanie aj na človeka, ktorý je povedzme hriešný a potrebuje obrátenie. Takže v tomto zmysle možno hovoriť o pôste, že možno ho obetovať za druhého človeka, prípadne aj to, čo ste hovorili predtým, že človek nielen, že sa postí za druhého, ale akoby celý svoj život daruje Bohu, dáva sa mu úplne k dispozícii s tým, akoby, a nielen akoby, ale skutočne to tak človek robí, že prosí Boha, aby urobil z človeka nástroj svojho požehnania. Ja takto vlastne Boh prostredníctvom týchto ľudí, ktorí sú mu plne odovzdaní, alebo čo najintenzívnejšie odovzdaní, potom môže zosielať svoju milosť ľuďom, ktorí sa potrebujú obrátiť, hriešnikom a tak ďalej. Keď by sme listovali napríklad, myslím, že to je v Jakubovom liste, že veľa zmôže modlitba spravodlivého. To je presne o tom, čím je človek viac spravodlivý, to znamená, čím je viac a intenzívnejšie v spoločenstve s Bohom, tak tým viac Boh môže tomuto svetu cez takéhoto človeka darovať. Ďakujeme pekne. Chce ešte niekto niečo dodať k tej otázke? Dobre. Tak poďme k ďalšej otázke, len prepneme. Trošku dlhšie, ale už sme párkrát spomínali toto dielo. Pani Antónia, požehnaný večer prajem. Chcem sa opýtať na dielo svetovej literatúry Božská komédia. To je Dante Alighieri. Od Danteho Alighieriho je putovanie očistcom, peklom a rajom. Hej, vieme, že to je tá Božská komédia, je peklo očistiť raj. Čo si o jeho diele myslí cirkev? Môžeme hľadať v ňom nejaké skutočné videnia, ktoré mohol mať počas jeho písania, keď prechádzal krízou osobnosti a snažil sa nájsť ozajstnú pravdu a zmysel života? Je to síce písané v dobe stredoveku, ale pri počúvaní vašich relácií o očistci tam nachádzam určité podobnosti. Môžeme sa spoľahnúť, že nejak takto môžeme vidieť očistec peklo a raj, alebo Boh dáva počas videní vidieť tieto nadprirodzené svety očami toho konkrétneho človeka, aby to on pochopil a nám odovzdal nejaké posolstvo. Veľmi sa zamýšľam posledné obdobie nad očistcom a preto hľadám a robím si rešerš v literatúre. Ďakujem vám za odpoveď. Kto začne? Otec František? Tak môžem niečo. Dobre. Nie je to teologické dielo. To si treba opäť uvedomiť hneď na začiatku, že je to dielo profánne a my veľmi nemôžeme spájať profánne diela s teologickými vecami, aby sme nedošli nejakých kľudov. Takže môžem si to prečítať, tam to začínalo, on prechádzal najprv tým peklom, potom očistcom a v tom závere až v tej poslednej fáze prechádzal tým nebom. Takže keď si to prečítala pani, môže to mať ako možno na podporu svojho duchovného života, ale určite nemôžeme to spájať s nejakými teologickými názormi alebo závermi. Uh-huh. Otec Štefán? No ja by som povedal, že zvlášť čo sa týka tých popisov očistca, tak je dôležité si uvedomiť, že ide o pozamateriálnu skutočnosť. To znamená, sú to duchovné záležitosti a my na tomto svete nemáme nejakú bezprostrednú skúsenosť s týmito pozamateriálnymi skutočnosťami a preto aj keď povedzme niektorí mystici, niektorí takíto ľudia by mohli mať aj nejaké také vízie. Vždycky je to len
tak povediac, preklad do ľudskej reči. Vždycky je to svojím spôsobom akési podobenstvo. To znamená, nikdy my nemôžeme o týchto veciach hovoriť doslovne, že presne tak to je. A dokonca povedal by som, že cirkev ani veľmi neodporúča nejak sa snažiť vykresľovať do nejakých detailov tieto záležitosti očistca pekla neba, práve kvôli tomu, že nemáme tie vyjadrovacie schopnosti, aby sme to vedeli čo najdokonalejšie vyjadriť, a preto sa mnohokrát aj cirkev vlastne orientuje len na také základné vyjadrenia, alebo napokon, keď apoštol Pavol hovorí o nebi, keď ho má popísať, tak hovorí, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani človeku na myseľ neprišlo, čo Boh pripravil tým, čo ho milujú. Takže iste môžu byť rôzne takéto popisy týchto vecí, ale vždycky ich treba brať skôr ako podobenstvo. Dobre, ďakujeme pekne. Erik? Ja by som k tomu záveru sa trošku vrátil, lebo pani tu píše, že veľmi sa zamýšľam posledné obdobie nad očistcom a preto hľadám a robím si rešereš v literatúre. Ďakujem za odpoveď. Tak my máme tých relácií o očistci veľa. V podstate tie vec s témom spracováva človek, ktorý má vlastne stránku facebookovú o očistci, ktorý dohľadáva diela zahraničné, snaží sa, aby mali imprimátor, aby to bolo schválené cirkvou, aj keď otec Štefan nám tu hovoril, že ten imprimátor, že už v dnešnej dobe nemusí byť ani to za rukou nejakej pravosti, ale minimálne takýmto spôsobom to spracováva, čiže ja to vnímam skôr tak, že my v tom krede hovoríme, že veríme spoločenstvo svätých, čiže tí svätí nejakým spôsobom nám komunikujú tieto veci, a ja sa priznám, ja som prečítal veľmi veľa kníh o očistci, mám ich doma, a taká kniha, len tej pani, aby som odporúčal, dielo, ktorá najviac mne tak ako padla do oka, alebo ma zorientovala, volá sa Pohľad na očistec. Je to kniha, ktorú vydali u nás Františkáni, dali tomu aj Nihil Obsad, aj imprimátur. Na začiatku je úvod, ktorý napísal biskup Henry Brinkard, biskup Puy en Velay, čiže je to francúzsky biskup, a v podstate ide o také vízie františkanského mnícha, ktorý biskup, respektíve po dohode asi s ním, sa dohodli na tom, že ho nebudú verejne prezentovať, čiže nie je verejnosti známy, ale je pod dohľadom tohoto biskupa. Bolo to niekedy v 80. 90. rokoch minulého storočia, čiže nie je to stará záležitosť, je to viac menej taká novodobejšia. A on tu popísal ten očistec tak, že naozaj ja som sa stretol s viacerými svätými, povedzme Veronika Giuliani alebo rôzne iné, aj Maria z Agredisti Hodna, kde popisovali tieto veci rovnako. Čiže mne táto kniha dala v podstate asi najviac tých kníh očistci, čiže ešte raz Pohľad na očistec. Vydavateľstvo Serafín, autor pravdepodobne neznámy, lebo nechcel byť známy. Tak. Dobre, dal som link aj na vlastne tú knihu Pohľad na očistie, v Zachejovi si to viete kúpiť. Dal som to aj do četov a tu je facebooková skupina, ktorá sa volá Verím v očistec a modlím sa za duše v očistci. Takže keď chcete, aj to som dal do četov, vlastne môžete si aj vlastne tu nakliknúť, je tam relatívne dosť veľa členov. Je to aktívna stránka, takže naozaj my máme tých relácií nejakých 10-11. Tam je, Daro, ak môžem, doplním, v podstate Martin robí aj také veci, že dáva slúžiť sväté omše za duše v očistci, čiže tam ja to vidím ako takú Bohu milú činnosť, že naozaj sa posielajú peniaze na slúženie omši, myslím, že do zahraničia niekde, kde sa slúžia na tento úmysel, a to je také, čo ja to vnímam ako veľké pozitívum, pretože je veľmi veľa duší v očistci, za ktorých sa nikto nemodlí, a aspoň takýmto spôsobom sa to kompenzuje. Dobre, ďakujeme pekne. Ja tiež len veľmi krátko doplním, ako otec Ferko povedal, že je to vlastne svetské dielo, čiže akože pokiaľ tam boli nejaké predstavy alebo vízie, či sa ten očistec je nejakú dobu, takže treba si prečítať, ak to pomôže, treba si možno hľadať akože ako keby exaktnejšie zdroje. Hej, toto je vlastne nejaké dielo aj autora.
Poďme ďalej. Ďalšia otázka. Pán Peter, požehnaný deň prajem. Mám na vás otázku. Som katolík, snažím sa žiť podľa toho, vediem k tomu aj deti, žena je evanjelička a nepraktizujúca. V roku 2014 sme mali sobáš v katolíckom kostole. Zistil som, že má rok milenca. Po prevalení situácie hodila rozhodovanie, čo ďalej na mňa. Hej, čiže čo majú robiť. Nevidím tam ľútosť nad touto situáciou, iba akési hodenie rozhodovania na mňa. Nedokážem si predstaviť znovu milovať po takejto situácii. Chcem opustiť tento zväzok. Ako mám postupovať? Neviem, ako sa zachovať. Ako žijú rozvedení veriaci? Máme dve deti. Buďte požehnaní. Ďakujem. Dosť ťažká otázka, tak kto začne? Otec Štefan? No, v zásade myslím, že také dve veci možno k tomu povedať. Prvá vec je, že možno by stálo za zváženie preskúmať, či táto manželka tohto pána Petra, ktorý sa pýta, či keď vstupovala do manželstva, či to vnímala tak, že vstupuje do nerozlučného zväzku. Pretože v prípade, že by sa to dokázalo, ale muselo by sa to teda dokázať, museli byť nejakí svedkovia, alebo v prípade, že by sa dokázalo, že ona, keď sa vydávala, tak vlastne nemala v úmysle vstúpiť do nerozlučného zväzku. To znamená, že ona manželstvo nepovažovala za nerozlučný zväzok. A do určitej miery by sa to dalo aj predpokladať takáto možnosť, keďže je to evanjelička a evanjelici, oni teda majú taký postoj k manželstvu, že sa môže rozviesť, alebo dokonca aj nepraktizujúca. To znamená, to je ďalšia vec, ktorá ešte by sa dalo povedať, že umocňuje tú možnosť, že chápe manželstvo ako rozlučiteľné, tak v prípade, že by sa dalo dokázať, že vstupovala do zväzku, ktorý ona považovala za rozlučiteľný, tak v skutočnosti ona by nemala v úmysle vstúpiť do naozajstného manželstva. To znamená, dalo by sa uvažovať o vade toho súhlasu, o vadnom sľube. A tým pádom bola by tu možnosť to dať na preskúmanie cirkevnému súdu, aby anuloval také manželstvo, teda aby sa hodnotil, že vôbec to manželstvo nikdy nevzniklo, lebo z jej strany ani nebol ten úmysel vstúpiť do manželstva. Ale v prípade, že by to tak nebolo, to znamená, že ona vstupovala naozaj do nerozlučného zväzku, mala vtedy takýto úmysel, prípadne, že by sa to nedalo nejako dokázať, tak v takom prípade iste po tej ľudskej stránke sa dá pochopiť tento pán Peter, že nechce žiť v takomto zväzku, ale fakt je ten, že manželstvo, ak to je naozaj platné manželstvo, tak ono je skutočne nerozlučným zväzkom. A v takom prípade to takto aj treba brať. Neexistuje žiadna možnosť, ako by ten zväzok mohol byť rozviazaný a nehrá žiadnu rolu, či on nejak tak chce alebo nechce v ňom žiť. Skrátka, on už bude vždycky jej manželom. Tam treba brať do úvahy, že manželstvo to je analogia vzťahu medzi Kristom a cirkvou. To znamená, my všetci, ktorí patríme do cirkvi, mnohokrát sa oči Kristovi previňujeme, mnohokrát ho zrádzame, mnohokrát ho vymieňame za hocičo iné a sme mu tak povediac neverní, ale on nikdy nezlomí nad nami palicu. Vždycky je pripravený nás skrátka prijať, keď sa vrátime, aj keď sa nakoniec nevrátime. On jednoducho nikdy nepovie, že nás nemá rád, alebo že nám nepraje dobro, alebo že skrátka nás absolútne nechce. To znamená, to povolanie do manželstva nie je o tom, že budem mať manželku, ktorá mi nejakým spôsobom bude vyhovovať, alebo mi bude opätovať lásku a tak ďalej, ale to je povolanie k tomu, aby ja som sa rozdával manželke, alebo ešte presnejšie, ja sa dávam k dispozícii Kristovi, aby Kristus prostredníctvom mňa prejavoval svoju lásku tejto konkrétnej žene. A Kristus chce prejavovať cez mňa manželke lásku vždy.
či je verná, neverná, dobrá, zlá, akákoľvek. A preto neexistuje žiadna možnosť, akoby ten zväzok mal byť rozlúčený, alebo ako by to malo nejako skončiť. Kristus vždycky si chce použiť muža na to, aby cez neho miloval jeho manželku. Takže toto je trvalý zväzok. Takže len tieto dve možnosti existujú. Buď sa dokáže, že manželstvo vôbec ani nevzniklo, v takom prípade samozrejme nie je viazaný žiť s touto ženou, alebo manželstvo vzniklo a potom je nerozlučné a treba to prijať tak, že toto je jeho životná cesta. Toto je spôsob, ako Boh chce ho naučiť v tomto živote milovať hoc aj svojho nepriateľa napríklad. Skrátka, my sa potrebujeme na tomto svete naučiť bezpodmienečnej a bezhraničnej lásky, lebo takto sa žije v nebi. Dobre. Otec František, chce niečo doplniť? Možno ešte trošku k tomu. Určite tomu pánovi ide aj o to, aby mohol pristupovať k sviatostiam. Bolo by potrebné, aby sa obrátil na svojho správcu farnosti, teda na pána farára, a s ním sa porozprával, lebo tam sú ešte predtým také dva stupne. Jeden je odluka od stola, ďalší odluka od lože. A keď pôjde za ním, myslím, že on mu to vysvetlí. To odluka od stola znamená, že nemajú spoločný stôl, to je tak obrazne povedané, odluka od lože znamená, že nespia spolu. Takže toto predchádza, ten kňaz, ten pán farár vlastne na základe žiadosti mu dá súhlas na to, aby mohol pristupovať k sviatostiam, aby mohol chodiť na svätú spoveď. Ale v každom prípade toto, čo hovoril otec Paločko, to je B, ktoré je potrebné, aby on urobil, aby mohol ďalej sviatostne žiť, aby nebol vylúčený z toho sviatostného života. Aj tam stále sa hovorí, že mala by u neho taká predispozícia vnútorná, že v prípade, že moja manželka sa bude chcieť ku mne vrátiť, ja ju chcem, alebo ja ju príjmem. To je to, čo sa týka cirkevného práva. Ale to je aj keď sa urobí anulácia? Už keď anulácia, to je niečo iné, ale pokiaľ nedôjde k tomu bodu, že je anulácia, tak vlastne tam je potrebné splniť nejaké podmienky. A jednou z tých podmienok je, že ja chcem prijať tú svoju manželku, ona sa chce ku mne vrátiť. Áno, chápem. Pustiť a ja neviem čo, ale je to... Mal by som sa disponovať k tomu, aby som ju dokázal prijať, aj keď to nie je jednoduché. Myslím si, že je to veľmi komplikované, ale predsa len to je to odpustenie. Ja v tom odpustenia myslím si, že je veľmi, ale malo by byť veľmi veľa. Erik? Ja by som sa vrátil, respektíve poukázal, alebo z inej strany sa na to pozrel. Tu je vlastne podstatné aj pri tomto príbehu smutno vlastne vidno, že aké dôležité je vlastne sa zamyslieť nad tým, že skôr ako vstúpim do manželstva, tak rozmýšľam nad tým, že s akou osobou vstúpim do manželstva, pretože ak to nie je katolíčka, tak proste ako hovoril otec Štefan, že je veľmi pravdepodobné, že ona do toho manželstva nevstupuje tak, ako vstupujú katolíci, ktorí vedia, že vlastne je to nerozlučiteľný zväzok, že je to sviatosť. A tým pádom vlastne, ja viem, že taká tá prvotná zamilovanosť nerieši, kto je kto, že či je katolík, evanjelik, alebo neviem proste, akého vierovýznania, národnosti, neviem čoho všetkého. Ale v konečnom dôsledku tá zamilovanosť vyprchá a potom sa človek dostáva do tých reálnych situácií, ktoré život prináša. A práve tu vlastne vidíme, že ak zanedbáme tú ako keby prípravu, a ja vnímam, že vlastne aj v cirkvi veľmi veľa kňazov pri tých prípravách snúbencov vlastne zanedbáva to, že im naozaj nevysvetlí, že toto je na večné veky, je to sviatosť, je to nerozlučiteľné, žiadny rozvod, sľubujete, že budete žiť v dobrom aj v zlom vlastne. Je tu, máme teraz, pán žije v zlom a na tú časť zrejme sľubu, ktorý sľuboval, už si nepamätá, keď takýmto spôsobom to chce riešiť, aj keď ja ho samozrejme chápem, že je to veľmi ťažká situácia a práve preto apelujem na ten taký zdravý rozum alebo na to potlačenie tej zamilovanosti prvotnej a rozmýšľanie tým takým triezvým rozumom, že naozaj čo sa môže udiať, keď ja som katolík, ktorý chcem byť veriaci, chcem vlastne žiť tú katolickú vieru a
tam sú dané jasné pravidlá, vlastne možno, že asi najprísnejšie z tých všetkých náboženstiev, s ktorými sa tu môžeme stretnúť a práve preto musím rozmýšľať, že či aj ten môj partner bude ochotný akceptovať to, keď pôjde do vzťahu so mnou, že ja chcem žiť takýmto životom. Ďakujem pekne. A ja len doplním, keď si dobre pamätám, otec Štefan, mali sme taký prípad, ale z opačnej strany, kde vlastne manželka písala, že má muža, myslím, že alkoholika alebo niečo také. A vlastne tiež tam akoby to je, že keď to manželstvo je platné, ostať. Tam nejak tak sme podobne riešili, hej, že akoby z opačnej strany, že keď ženám radíme, hej, že keď je platné manželstvo, snažiť sa ho napraviť, nedá sa nič robiť, vlastne vedieť, veď sme si to zobrali na celý život, tak tu je to z tej opačnej strany, hej, že keď je to platné manželstvo. Asi myslím, že sme odpovedali všetko tomu pánovi, predpokladám, že asi možno, že bude, ak chce ešte pýtať sa, tak možno, že ešte nech dopošle nejakú otázku. Ešte dobre, ak môžem, ma napadla taká vec, to hovoril Páter Pio, keď sa dobre pamätám, že v tých posledných časoch, čiže nie na konci, ale v tých posledných časoch, keď sa udejú určité veci, tak vlastne v tom čase si ľudia uvedomia tú, respektíve dostajú tú milosť, že spoznajú, aká veľká je sila toho sviatostného zväzku manželstva a že práve tí rozvedení, práve tí, ktorí budú žiť v iných zväzkoch, že budú hľadať toho svojho partnera, aby vlastne potvrdili to, čo Boh spojil. Čiže aj vlastne takýto trošku mystický pohľad na tú vec, že naozaj to manželstvo je záležitosť, ktorá nám bola daná Bohom a človek ju nemôže rozpojiť, ako keby. Ďakujem pekne. Dobre, veď pán, keď chce, tak ešte nech pošle nejakú buď doplňujúcu, alebo nech nám napíše. Ešte jedna otázka, Erik, potom by som ťa poprosil, dobre? Informácie, čo máme, čo sa deje. Pani Helena, požehnaný večer. Na internete som natrafila na video otca Gorazda, kde v 6. minúte 30. sekunde hovorí, ako udeľuje sviatostné rozrešenie všetkým zomierajúcim, ktorí nemajú v blízkosti kňaza, ale vzbudili si aspoň nedokonalú ľútosť. Je možné takéto rozrešenie, lebo z môjho laického pohľadu je to veľmi záslužné a osožné, a ak je to v súlade s učením cirkvi, mali by byť všetci kňazi povzbudzovaní k takejto praxi. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. To je taká otázka opäť teologická. Začnete, Štefán, opäť. Tak takéto rozrešenie sviatostné nie je možné. Nie je možné ho takto udeliť. A to vlastne z takého dôvodu, že sviatosť ako taká, fakticky akákoľvek z tých siedmich sviatostí, to je nejaký vonkajší materiálny, zmyslami vnímateľný znak, ktorý v duši spôsobuje to, čo navonok naznačuje. Takto sa definuje sviatosť. To znamená, je to vonkajší, vnímateľný, zmyslami vnímateľný znak, ktorý spôsobuje na duchovnej úrovni to, čo na materiálnej úrovni naznačuje. A preto na to, aby mohol ten znak prebehnúť, tak on musí byť, ako hovorím, zmyslami vnímateľný. Ono je to, dá sa povedať, dar od Boha pre človeka, ktorý sviatosť prijíma. Lebo my ľudia sme duchovno-materiálne bytosti a zvlášť je to dôležité úkony našej spásy, ako je naštepenie na Krista, napríklad krstom, alebo odpustenie hriechov, spovedí, alebo príjmanie, prúdenie Kristovho života ako Eucharistii. Toto všetko my potrebujeme pre pevnosť našej viery zažiť aj na tej materiálnej úrovni, lebo nie sme len duše, sme aj tela. Je to pre nás takto prirodzené. A preto vlastne aj to odpustenie hriechov sa viaže na ten vonkajší zmyslami vnímateľný znak. Preto ten kajúcnik vlastne príde, nahlas povie tie hriechy, povie modlitbu ľútosti, počuje slova rozhrešenia. Toto všetko je pre ňoho práve týmto darom, aby to mohol, tak povediac, zmyslami vnímať. A tým, že ten človek je kdesi preč na svete a ja ako kňaz by som mu udelil rozhrešenie, tak tam nedôjde k tomu znaku. On ten kajúcnik vlastne, on nič nevníma. Keď je niekde, ja neviem, v Amerike, alebo stačí, že je aj
nejakých 100 metrov odo mňa, tak už by ma možno ani nepočul, keby som to za ním kričal. Preto vlastne k tomu znaku, ktorý je absolútne nevyhnutný pre sviatosť, nedôjde. Preto vlastne neexistuje možnosť udeliť sviatosť takto na diaľku alebo len v duchu napríklad. Takže nedá sa to týmto spôsobom urobiť. Aj tu v čete som čítal takú otázku, ktorá ako keby to doplňala potom, že ako je to teda s tými ľuďmi, ktorí zomierajú a nemajú možnosť sa napríklad vyspovedať. Nevie sa o tom veľmi veľa a aj v rámci tých dokumentov cirkvi, ja hoci to študujem, tak som len raz na to narazil, ale je to tam, ako cirkev toto spomína aj oficiálne, že existuje taká vec, že na to, aby človek mal ten Boží život, aby mal odpustené hriechy a teda aby bol v stave spásy, tak musí sa dať pokrstiť. A ak po krste upadne do ťažkého hriechu, tak návrat naspäť do toho stavu spásy, alebo tí, čo pozerajú teológiu spásy, tak poznajú to slovo ospravodlivenie, to znamená do toho stavu ospravodlivenia, sa človek vracia práve prostredníctvom sviatosti pokánia, prostredníctvom spovede. A práve Tridentský koncil spomína, tak ako keby mimochodom to tam povie, že návrat k spravodlivosti sa deje sviatosťou pokánia, alebo aspoň predsavzatím prijať ju, keď bude na to príležitosť. To znamená, cirkev naznačuje, že podobne ako je to s krstom túžby pre ľudí, ktorí nemajú žiadnu možnosť sa dať pokrstiť, povedzme zomru skôr, ako sa stihnú dať pokrstiť, tak sú krstení v okamihu smrti, krstom túžby, tak rovnako možno uvažovať podľa toho nad tým, že aj človek, ktorý tak povediac túži po spovedi, ale nemá žiadnu možnosť ju prijať, jednoducho touto túžbou v okamihu smrti je naspäť prijatý do toho stavu spásy. Lebo napokon existuje taká zásada, že sviatosť to je dar od Boha, nie prekážka do neba. To znamená, to nie je s tým, že keď človek túži potom, ale pri najlepšej vôli nemal žiadnu šancu to dosiahnuť, tak Boh nebude ten, kto mu bude brániť vstúpiť do neba. Skôr naopak, potom Boh využije tie iné spôsoby, aj tie mimosviatostné takzvané. Keď už človek vychádza, alebo teda duša vychádza z tela, už nie je odkazaná na materiálne znaky, tak jednoducho tam sa to môže udiať napriamo, to zmierenie s Bohom. Takže máme dôvod domnievať sa, tak by som to povedal, že ak človek nemá žiadnu možnosť sa vyspovedať, ale túži po spovedi, tak Boh ho nenechá v zatratení. Toto, dobre, ten záver bol taký pozitívny. Dobre, otec František, chce doplniť niečo? Nie. Ja som, myslím, že u Patra Pia, že on mal nejakú takú skúsenú, nejaké také mystické videnie jednej situácie a on dával ako keby rozrešenie v tom čase, keď to videl pre nejakého nemeckého vojaka, ktorý nemal možnosť, ale myslím, že otec Paločko to vysvetlil dostatočne. Takže. Dobre, ďakujeme pekne. Erik, ideme ďalej. Si myslím, že dobre. To sme mali počuť, sme počuli. Dobre, Erik, keď ťa môžem poprosiť, poďme teraz povedať najbližšie dni, čo nás čaká, čo máme pripravené. Tak v podstate začnem vysielaním. Upozorním, že aj teraz vysielame tri veci minimálne naraz a ešte pôjdu ďalšie, čiže aj na tej appke sú vlastne, myslím, že 4 videá, ktoré sú aktívne, respektíve boli minimálne. Mali sme tam 24, mali sme tam celovečerný film vlastne o Garabandale, mali sme tam našu reláciu a plus tam bol ešte, myslím, že rúženec večerný. Áno. Čiže naozaj dokážeme už aj 4 videá naraz vysielať, ako keby na 4 programoch. Jeden z tých programov je 24 non-stop, ktoré ide dookola. Čiže naozaj tešíme sa, že to, čo sme chceli, tak podstatne sa to naplňa, alebo vlastne dostávame sa do toho.
aj keď musím zase upozorniť, že sa pri tej pri tom vývine alebo pri tom tuningovaní tej našej jabky sa dozvedáme také veci, na ktoré absolútne sme ani netušili, že vlastne môže byť problémom a naozaj nie je to jednoduchá záležitosť. Musíme tu komunikovať tie veci, musíme vlastne vyrábať ako keby na kolene, pretože ten spôsob vysielania, to, čo robíme my, tak s tým sa vlastne respektíve takýmto spôsobom funguje veľmi málo, alebo naši skúsení programátori, vývojári, ktorí robili pre najväčšie svetové korporácie, banky a neviem koho všetkého ešte, tak sa s tým nestretli, alebo len okrajovo sa stretávali, čiže musíme veľmi veľa vecí preverovať, preto sa teším, že v podstate to ide, ako to ide, aj keď naozaj my musíme dotiahnuť tie veci dokonca tak, aby ľudia bez problémov našli to, čo chcú nájsť, budú chcieť pozerať, neviem, ten film Garabandal, tak aby vlastne pod tým názvom aj to video bolo označené a fungovalo to v apke. Čiže k tomu sa pomaličky potrebujeme dopracovať. Ja len upozorním na tie programy ďalšie, ktoré budú o dva dní, čiže v stredu online večerne o 21. bude na takú tému, ktorá vlastne je našou nosnou témou, keďže sme slovenský dohovor za rodinu, bude o rodine, názov bude Zachráňme katolícku rodinu. Ten prednášajúci bude Jacek Pulikovský, to meno vám možno nič nehovorí, ale ja len pripomeniem, že je to laik, ktorý vlastne napísal knihu s otcom Piotrom Glasom o posledný boj o rodinu, čiže spoluautor tejto knihy, ktorý veľmi, veľmi takým pútavým spôsobom a veľmi tak jasne a zrozumiteľne vysvetľuje, do akého problému sa vlastne dostala katolícka rodina v dnešnej dobe a čo je potrebné robiť preto, aby katolícka rodina bola zachránená a prežila tú dnešnú dobu. V nedeľu to bude online s Dominikánom Kšištofom Palisom, vlastne už raz ste ho mali možnosť vidieť. Tu bude vlastne vysvetlené, ako sa modliť srdcom, čo je častokrát otázka, ktorú dostávame a ktorú sa ľudia pýtajú, lebo naozaj majú problém, alebo sa boja, že sa nemodlia správne, tak tam toto bude trošku o tom povedané. Potom by som upozornil, vlastne v sobotu stále pokračujú tie pravidelné relácie Teológia spásy s otcom Štefanom. Ja sa teším, že to sledujete, že vlastne aj dnes budeme odpovedať na otázku, ktorá vznikla v súvislosti s pozeraním tohto seriálu. Plus je tam biblická škola, ktorá chodí v sobotu. My teraz v podstate, keďže ďalší víkend je Nedeľa Božieho milosrdenstva, zároveň aj Fatimská sobota, čiže je to prvá sobota v mesiaci, tak budeme vysielať aj v súvislosti s touto témou. Začali sme vysielať deviatník Božiemu milosrdenstvu, budeme vysielať vlastne aj diela, ktoré sme natočili v spolupráci s sestrami Božieho milosrdenstva z Krakova, z Lagevníkov, čiže s Faustínkami, práve o Božom milosrdenstve, o svätej sestre Faustíne, o denníčku svätej sestry Faustíny a o rôznych tých témach, čiže na to sa môžete tešiť v tomto týždni. Takisto bude Fatimská sobota, čiže budeme sa snažiť vám odvysielať na živo Fatimskú sobotu, aj keď určite vás pozývame na osobnú účasť. Tam, kde nemáte Fatimské soboty, tak skúste oslovať svojich kňazov vo farnosti, aby vlastne začali tie Fatimské soboty konať, pozbuďte ich, nebuďte pasívni, skúste ich vyzvať, pretože to slúženie Fatimských sobot alebo absolvovanie tých prvých piatich sobot v mesiaci jedna z podmienok, ktorá zaznela vo Fatime, ktorú žiadala Panna Mária, aby sa udiali, aby svet mohol byť zachránený, čiže určite nebuďme k tomu ľahostajní. Samozrejme, súbežne s tým prebieha 33-dňové zasvetenie, ktoré bude vlastne 8.4. na Sviatok zvestovania Pána u nás v rímskokatolíckej cirkvi. Tiež ten budúci týždeň je deň, kedy budeme mať seminár, na ktorý sa ešte môžete prihlásiť, tí, ktorí sa chcete ho zúčastniť a chcete vlastne sa dozvedieť, akým spôsobom v dnešných časoch máme, respektive čo je bezpečná cesta pre dnešné časy, tak vás pozývam prihlásiť sa. Daro, neviem, či máš tam po ruke tie plagáty. Máme. S informáciami. Je to piatok až nedeľa tento týždeň.
hotel Javorná Drienica pri Sabinove. Prednášajúci bude otec Martin Dudok. Je to vlastne pokračovanie, čiže aj tí, ktorí ste už boli na prvej alebo na druhej časti, tak môžete prísť, dozviete sa nové veci. Tie témy sú tam dané. V súvislosti s tým tam bude v podstate Fatimská sobota, prvopiatková pobožnosť Fatimská sobota a Nedeľa Božieho milosrdenstva, čiže tam vlastne absolvujeme ten akt toho vlastne, neviem ako to definovať, toho odpustenia vina trestov, ktoré sú v súvislosti s tým prisľúbené. Ten prisľub dostala svätá sestra Faustína, čiže tam vlastne urobíme to, čo máme urobiť v ten deň, aby nám boli odpustené aj viny, aj tresty. Plus tam bude samozrejme obnovenie manželských sľubov, požehnanie olejom, tam bude svätého Šarbela. Neviem, čo všetko ešte sa tam bude deť a určite je to pestrý, zaujímavý program, taký aktívny, čiže pozývam vás ešte raz. Je to 5. a 7. apríla, čiže bude tento víkend, piatok až nedeľa, hotel Javorná Drienica pri Sabinove. Tie informácie nájdete na našom webe Slovenského dohovoru za rodinu, čiže keď si dáte www.slovenskydohovorzarodinu.sk, tak tam na webe vlastne vyskočia tie plagáty, keď na nich kliknete, tak sa dostanete už k tým bližším informáciám, a akým spôsobom sa môžete zaregistrovať a vlastne potom aj prísť. Čiže to je jeden seminár, ten ďalší seminár, ktorý bude o mesiac, 3. až 5. mája. To je Posledný boj o rodinu. Je to s otcom Štefanom Paločkom. Tiež všetci ste srdečne pozvaní. Je tam z môjho pohľadu taký úplne iný pohľad na to, akým spôsobom by mali manželia fungovať tak, aby ich manželstvo bolo šťastné. Čiže tam sa naozaj dozviete, čo je potrebné, respektíve akým spôsobom si vyskladať tú hierarchiu hodnot, aby vaše manželstvo fungovalo tak, ako si to želá Boh. Ja som vnímal, že bolo veľmi veľa ľudí prekvapených, ktorí absolvovali tie prednášky s otcom Štefánom, tak nebudem už viac robiť reklamu. Naozaj, kto chce, nech sa prihlási, kto si chce dať do poriadku vzťah. Je to aj pre snúbencov, čiže nemusíte byť manželia, môžete byť aj snúbenci, môžete to absolvovať s tým, že sa tam dozviete spustu zaujímavých informácií. Takisto tam bude obnovenie manželských sľubov a rôzne iné veci, ktoré sa dozviete. Ak si znova pozriete Slovenský dohovor za rodinu, náš web, kliknete si na plagát a tam si to môžete potom prečítať. Potom v podstate vás ešte stále môžete nám venovať 2% z dane, čiže ak chcete nás podporiť, aby ste mohli pozerať ďalšie zaujímavé programy, ďalšie nové dokumenty, ktoré máme vlastne rozbehnuté a čakáme vlastne, aby sme dali do kopy prostriedky na to, aby sme mohli ich natočiť, zrealizovať, postriať a vlastne vám ich poskytnúť, tak tie 2% z dane nám v tom určite pomôžu. Čo sa týka tej našej podpory, tak takisto nás môžete podporiť aj tým, že vlastne si u nás objednáte či už reťazky to 33-dňového zasvetenia, ktoré sú ako vonkajší znak, alebo ruhence tie parakordové kovové, či už 50-kové alebo 10-kové na ruku, alebo knihy, jedna z nich aj od Štefana Paločka, Univerzitas, potom máme tu 33-dňové zasvetenie, potom tam máme ďalšie ešte tituly, ktoré si takisto nájdete. Vlastne ten objednávkový formulár vám pošleme, keď napíšete požiadavku do mailu, a ten mail je sdzr2023@gmail.com, keď sa dobre pamätám, Daro, skúsol tam hodiť na obrazovku aj do chatu. Ďalší program, taký najbližší, čo bude tak 13. apríla, máme 24-hodinový ruženec za Slovensko. Tentokrát to bude zo Žakoviec, kaplnky, myslím, že na nebo vstúpenia Panny Márie, keď sa dobre pamätám, čiže v Žakovciach u otca Maroša Kufu, tam budeme 24 hodín sa modliť. Predtým ešte vás, určite vás ešte budeme pozývať a upresníme ten program, čo sa bude diať, čiže budete môcť prísť a modliť sa spolu s nami. No a potom vlastne vás chceme pozvať na tú takú väčšiu akciu, ktorú Mariánsku, ktorú vždy plánujeme v mesiaci máj. Bude to ako vždy 13. Tentokrát to bude z 12. na 13. Čiže už 12. po obede začne, bude to v Levoči na Levočskej hore,
najprv vlastne bude procesia od kláštora a minoritov z Levoče hore na Levočskú horu, tá bude myslím, že o 15. začína program, ešte upresníme. Po procesii bude svätá omša, ktorú bude celebrovať spišský biskup, otec biskup Trstenský. Po svätej omši bude premiéra dokumentu, ktorú sme natočili o svätom Mária Maximilianovi Mária Kolbem, plus tam bude výstava z Osvienčimu z diel, ktoré vlastne napísal jeho spoluväzeň, ktorý zažil aj ten apel a tie vlastne svoje zážitky takýmto spôsobom pretransformoval do takých perokrézieb, ktoré tam budú k dispozícii, budete si ich môcť pozrieť. Potom tam začne, plus tam bude ešte premiéra knihy o svätom Mária Maximilianovi Mária Kolbem, Darek Žugolševský, autor tejto knihy, tam ju odprezentuje, budete si ju môcť vlastne aj odtiaľ odniesť. Plus po skončení toho programu začne 24-hodinový rúženec za Slovensko Majovi, ktorý sa tam bude modliť. My sa ešte snažíme pozvať aj otca biskupa Kuboša, aby nám vlastne ukončil tú modlitbu, uvidíme, či sa nám to podarí. A vlastne máme tiež k dispozícii aj od Poliakov film Riceš, čiže to je taký polohraný, polodokumentárny film práve o svätom Mária Maximilianovi Kolbem. Čiže celé sa to bude niesť tej téme svätého Maximiliana Kolbeho, rytierstva nepoškvrnenej a v súvislosti s týmito vecami vlastne samozrejme bude toho Mariánskej ústie o nepoškvrnenej Pane Márii, keďže toto bolo jeho úmyslom aj už, či už pri tom svojom diele, ktorý konal celý život, alebo pri založení rytierstva nepoškvrnenej. Čiže to by malo byť asi zhruba všetko, čo sa týka programu a najbližších aktivít, ktoré mám. Dobre, Erik, ďakujem veľmi pekne. Je toho dosť, počujete naozaj, aj sme vďační, že máme toľko spolupracovníkov, aj ľudia, ktorí robia články dennodenne na internete, na sociálnych sieťach, upozorňujú vás na to, ktoré články idú. To sú ľudia, ktorých vy tu vidíte nás pár na obrazovke, ale práve tí, ktorí najviac robia, tí nie sú na tej obrazovke. Hej, my len vlastne ako keby, aspoň, ja hovorím teda za seba, hej, že ja čítam otázky a hovoríme, ale kopec ľudí robia v pozadí, naozaj pripravujú, tu vidíte aj vlastne teológie spásy, otec Štefán Poločko, otec František Hanoby, každý online špeciál sa pripája, Erik dennodenne. Takže sme vďační, že sa toto hnutie aj takto rozrastá. Je to naozaj, my stále hovoríme, že je to pre našu osobnú spásu, ale aj pre pomoc našim blízkym a vám ďalším. Ak to pomôže, je to len super, sme len radi. Takto sme aj vďační za to, že pomáhate nám akýmkoľvek darom, akoľkoľvek pomocou, akoľkoľvek modlitbou. Veľakrát sme už aj čítali, aj veľakrát nám píšete svoje svedectvá, že tie modlitby pomáhajú. Ja som aj dnes akurát som volal s jedným pánom z Bardejova, má náročnú rodinnú situáciu a prosil nás o modlitby, takže som mohol, že ho budeme zapájať do modlitieb, lebo vlastne snaží sa zachraňovať svoju vlastnú rodinu, 2 roky žije, snaží sa žiť sviatostným životom, počúva naše relácie a volá mi tak pravidelnejšie. Takže kvôli tomu to robíme, sme vďační naozaj. Ďakujeme aj všetkým vám. Už len zopakujem, že tá aplikácia Marianet je naozaj na to, aby vám pomáhala ľahšie, jednoduchšie mať pozapínané tie relácie počas dňa. Posielame aj tie notifikácie, ktoré vlastne sa budú spúšťať aj vtedy hneď, keď sa spustí relácia, tak ako to je na sociálnych sieťach. To sa nám bude doplňať. A vidím, že si to pozeráte. Hej, aj dnes sme práve skúsili posielať notifikáciu a hneď nám tu pribudú nejaké desiatky, stovky ľudí na sledovanie, takže naozaj je to aktívne, funguje to. Robíme to preto. Ja napríklad veľmi vďačne počúvam tie, ktorýkoľvek z prednášajúcich, ktorí sú, tak si počúvam počas dňa. Využívam čas kdekoľvek, hej, naozaj sa to dá, pokiaľ sa jedna vec je modlitba, ale druhá vec je, môžeme počúvať tie relácie. Takže skúste si to využiť tak ten čas a potom už v podstate nebudete chcieť počúvať hudby, pesničky z rádia, ale budete chcieť počúvať naozaj veci, ktoré vám pomáhajú. Aj človek sa vie aj takýmto spôsobom sústrediť. Tak to som len tak možno povedať z vlastného, prečo mám aj ja rád tieto vysielania. Poďme na ďalšie otázky. Trošičku dlhšie. Pán Martin.
A to bude práve otázka k teológie, k seriálu Teológia spásy. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, chcem sa opýtať k poslednému dielu Teológie spásy. Z toho, čo tam zaznelo, mi tak nejako vychádza, že človek hreší preto, lebo nemá vieru a tak nedokáže využiť svoju krstnú milosť, a človek, ktorý má vieru, tak už nehreší, lebo vie tú krstnú milosť využiť a starého človeka pochoval. Chápem to správne? Čiže ak hreším, tak v podstate skutočne neverím v smrť a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista, lebo si vyberám tú ľahšiu, príjemnejšiu cestu, ktorú ako skutočne veriaci by som si nevybral, pretože nie som ochotný trpieť a teda nebudem mať ani podiel na Kristovom vykupiteľskom diele. V konečnom dôsledku, aj keď sa nejako snažím robiť dobro, ale nerobím ho, vždy a v absolútnej možnej miere, tak žijem kvázi život skutkov zo zákona, nie pod milosťou, a teda ma to ani nespasí. Pochopil som to správne, alebo je to celé zlé? To je otázka. Prosím, vysvetlite mi to ešte bližšie, relácia je veľmi zaujímavá. Ďakujem za ňu a dúfam, že sa na to otca Paločka opýtate, tak asi je to na otca Paločka priamo hneď otázočka. Áno. No ja by som povedal, že v zásade je to pochopené veľmi dobre. Naozaj, takto to je. Ja by som predsa len niekoľko upresnení, aby náhodou nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Takže naozaj je to tak, že človek, ktorý má vieru, tak nehreší. Dôležité je ale povedať, že ono tú vieru možno mať živú a možno ju mať aj mŕtvu. A jedno aj druhé viera je. Tým tá mŕtva viera sa obmedzuje len na to, že človek ako si teoreticky prijíma nejaké teologické tvrdenia, vie na spameť povedať, verím v Boha. Keď sa ho niekto spýta, čomu verí, tak sa hlási ku katolíckej cirkvi. Toto stačí na tú mŕtvu vieru. Tento výraz používa v podstate aj Trienský koncil, alebo aj vo Svetom písme v liste apoštola Jakuba sa s tým stretneme. Ale mŕtva viera človeka nespasí. Keď má človek ale živú vieru, tak nejde len o to, že zastáva akési teoretické tvrdenia, ale naozaj to preklápa do svojho praktického života. To znamená, fakt to vo svojom živote považuje za pravdu. A keď má človek živú vieru, tak tá je nezlučiteľná s hrešením. A tu je to druhé upresnenie. Keď človek má živú vieru, to znamená, on fakt naozaj verí v to Kristovo utrpenie, v jeho zmŕtvych stanie, v to, že človek má účasť na týchto Kristových schopnostiach, tak naozaj má schopnosť nehrešiť, ale tu sa myslí na tie hriechy, ktoré robíme plne vedome a plne dobrovoľne, alebo tak, ako sa to zvykne hovoriť, myslíme na tie ťažké, alebo teda smrteľné hriechy. Ale čo sa týka tých všedných hriechov, tak aj keď človek má živú vieru, tak kým žijeme na tomto svete, tak tie všedné hriechy viac alebo menej ešte robíme. Takže v zásade je to pravda. Človek, ktorý má vieru, nerobí hriechy. Iba, že musí to byť viera živá a týka sa to tých ťažkých hriechov. A potom ešte ďalšie také upresnenie. Tento pán sa pýta, že človek, ktorý teda si vyberá tú ľahšiu cestu, to znamená, nežije úplne dobre, tak teda nebude mať ani podiel na Kristovom vykupiteľskom diele. Ja by som to skôr tak trošku obrátil. Ono to nefunguje tak, že ja budem žiť dobre, aby som mal podiel, respektíve účasť na Kristovom vykupiteľskom diele, ale ja potrebujem mať tú účasť na Kristovom vykupiteľskom diele, to znamená, potrebujem mať Kristov život, Kristovú moc, aby som dokázal odolávať pokušeniam, strachu zo smrti a tak ďalej. To znamená, vďaka tomu, že ja mám účasť na Kristovom živote, tak v mojom živote som oslobodený od hriechu. Dokážem teda čeliť týmto pokušeniam. Teda nie je to naopak, že ja najprv musím byť dobrý, aby som mal Kristov život.
ale potrebujem získať Kristov život, aby som dokázal byť dobrý. Tak by sa to dalo povedať. Dobre, ďakujeme pekne. Asi k tomu nepotrebuje nikto. To bolo priamo k relácii. Náročne sa mi to už aj čítalo, musím priznať, otec Štefan. Mne sa to už náročne aj čítalo. Takže, ale ja mám rád otca Štefana práve v tom, že on to vie ľahko vysvetliť. Aj mne sa to ťažko číta, ale otec Štefan to ľahko potom vysvetlí. Takže to je, v tomto to je veľmi dobré. A som rád, že teda mám... Darom, vieš čo, ma tak napadlo pri tom, napadol ma ten... Ten spôsob uvažovania svätých a práve o svätej sestry Faustiny, kde v denníčku si vieme nájsť, tu je takú tabuľku, kde ona mala denné spytovanie svedomia, tam si zapisovala hriechy a v podstate máme možnosť vidieť, že tam som našiel, už teraz sa presne nepamätám, aj plus minus 3 hriechy za mesiac. Hej. Ona presne mala tie rôzne typy hriechov a mala tam počerknúce, v ktorom padla. Hej. Ale to bolo naozaj minimum absolútne a aj tu vidieť, že v podstate svätá sestra Faustína naozaj sa snažila žiť svätým životom a zrejme konala to, čo mala konať, aby vlastne bola spasená. Ďakujeme pekne. Poďme. Opäť trošku dlhšia otázka, ale veľmi aktuálna. Ono sa to častokrát tak spomína, pletie sa to trošku tak, aby sme to uviedli na pravú mieru. Pani Veronika, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na pravú mieru. Budeme počuť otázku, je to jednoduché. Stretla som sa s názorom, že počas Veľkého týždňa môžeme jesť, čo chceme, pretože to povedal pápež František. V zátvorke narážal asi na to, aby sme viac milovali blížny, ako sa zameriavali len na príkazy, koniec zátvorky. To je tá časť toho, tej polemizácie. Tento príspevok som si všimla na sociálnej sieti u dvoch ľudí. Patria k jednému charizmatickému spoločenstvu. No pokiaľ viem, na Veľký piatok je prísny pôst. Môžeme teda počas Veľkého týždňa jesť, čo chceme? Prikladám text. Jedz, čo chceš počas Svätého týždňa, obeta nie je v žalúdku, ale v srdci. Ľudia sa zdržujú jedenia mesa, no nerozprávajú sa so svojimi súrodencami alebo príbuznými, nenavštevujú svojich rodičov a nestarajú sa o svoje deti. Nedelia sa o jedlo s tými, ktorí ho najviac potrebujú. Držia svoje deti ďalej od otca matky alebo svojich starých rodičov, kritizujú životy iných ľudí, týrajú ich partnera a tak ďalej. Meso z teba nerobí zlého človeka, rovnako ako sieťka na ryby z teba neurobí svätého. Radšej sa snažte mať dobrý vzťah s Bohom tým, že budete robiť dobro iným. Buďme menej arogantní a pokornejší srdcom. To je akoby koniec nejakej tej citácie od pápeža Františka. Poďme možno si to vysvetliť aj teologicky, aj akoby na pravú mieru. Teda, otec František začne? Nie, môže otec Štefan. Je Štefan, dobre. Píšte. No, ja sa nechcem vyjadrovať k tomu, čo pápež František povedal, lebo jednak som to nečítal a v nejakom origináli a... Poďme ten pôst, hej. Ale určite by som nestával proti sebe prax pôstu a prax lásky k ľuďom. To nie je o tom, že buď to, alebo tamto. To je prvá vec. Druhá vec, určite by som sa na pôst nepozeral ako na niečo, čo je... v prvom rade a prioritne prikázané, respektíve, že je zakázané jesť niektoré veci. Lebo iste je to príkaz, ale to nie je to hlavné. Keď sa na to dívame výlučne len ako na príkaz, ktorý treba splniť, tak potom samozrejme, že nám z toho vzniknú také nejaké predstavy, že prečo sa zaoberáme nejakými rituálmi, keď podstatné je milovať blížneho a tak ďalej. Ale on ten pôst nie je niečo, čo je, ako by som to povedal, to nemá byť niečo, čo je pre človeka nepríjemné, čo si nepraje v živote. Keď tak zalistujeme vo Svätom písme, tak tam Ježiš rozpráva raz s apoštolmi a vysvetľuje im, že ako sa postia farizei a hovorí o tom, že oni si znetvorujú tvár a skrátka každý vidí, ako oni strašne trpia, keď postia. Lebo to je pre nich skrátka nejaká praktika veľkej námahy. Ale keď Kristus hovorí apoštolom, že čo majú robiť, keď sa postia, tak hovorí, vy si umýte hlavu, pomažte si tvár, alebo teda pomažte si hlavu, umýte si tvár. Keď hovoríme o pomazaní, tak v tej kultúre židovskej to bol vždycky
znak hojnosti, znak bohatstva, pomazať sa olejom. Aj olej ako taký, to je vždycky symbol hojnosti. A Ježiš vlastne upriamuje pozornosť práve na toto, že to sme už tu dnes mali, že pôst to je to, že sa človek odvráti od stvorených vecí, aby si viac všímal stvoriteľa. A čo je väčšie bohatstvo? Užívať si pominuteľné veci alebo užívať si nepominuteľného Boha, zdroj všetkého dobra. Pôst nikdy nie je niečo, čo by malo byť nejakým násilím na človeka alebo niečo vrcholne nepríjemné. Práve naopak, človek ako si odhrnie tie stvorenia, dá ich nabok a zrazu uvidí toho, kto je za tým všetkým. To je niečo úplne fascinujúce. A keď človek týmto spôsobom prežíva pôst, týmto vlastne hľada cestu k Bohu, týmto sa k Bohu obracia a prestávajú preňho byť najdôležitejšie veci, ale najdôležitejšie preňho Boh a vzťah k nemu, tak z toho potom prirodzene aj vyplýva, že človek tú lásku, ktorú si užíva z Boha, potom rozdáva ďalej ľuďom. A preto pôst je práve prostriedok k tomu, aby my sme dokázali práve že viac milovať ľudí. To sa nedá tak urobiť, že všetky náboženské praktiky dáme na bok, pretože my ideme milovať ľudí. Práve naopak, všetky tie praktiky smerujú práve k tomu, keď sa robia správne, aby posilňovali môjho ducha, aby posilňovali môj vzťah s Bohom, aby ma disponovali k tomu, aby som bol schopný nechať prúdiť Božiu lásku voči všetkým ostatným ľuďom. Takže či je to pôst, či je to modlitba, či je to akýkoľvek sebazápor, nech je to čokoľvek, všetko toto prispieva k tomu, že nás uschopňuje byť milujúcejšími a spravodlivejšími ľuďmi. Preto nemá žiaden zmysel povedať, teraz nebudem postiť, pretože sú tu nejaké dôležitejšie veci, teraz idem milovať. Ono to jedno s druhým veľmi, veľmi súvisí. Dobre, ďakujeme pekne. Chce niekto ešte niečo dodať? Môžem k tomu. Dobre, ľudia veľmi málo sa postia. Už keď zoberieme od malých detí, neradi sa zriekajú, napríklad v pôste zriekni sa sladkosti. A to ide o to, aby si človek pestoval svoje vnútro, svoju vôľu. A my nie všetko, čo môžem, som si dovolil, ale aj to, čo môžem, toho sa zrieknem, pretože mám rád Pána Ježiša, alebo obetujem to aj za nejaké iné konkrétne, alebo na nejaký konkrétny účel. Takže možno začať už od tých detí v tej rodine, aspoň teraz, keď, ja neviem, sme spovedali pred Veľkou nocou, tak keď sa opýtate, len tak dodržujete pôsty a to nie je len o mese. Ale to je skôr o tom, že človek môže urobiť aj iný kajúci skutok, nemyslím teraz tú stredu alebo prvý začiatok pôstu a Veľký piatok, ale všeobecne ľudia veľmi málo sa postia, doslova povedia niektorí, že ani mi to nepríde na úm, že je dneska piatok a mal by som sa niečo zrieknúť. A keď, dajme tomu, niektorým som vysvetľoval ľuďom, že tu nemusíte len mesa sa zrieknúť, ale skúste urobiť nejakú inú vec, nejaké dobro v prospech blížneho a podobne, tak vám povie, že ešte ani o tom nikdy nepočul. Takže možno aj taká osveta, aj teraz, keď nás počúvajú nejakí ľudia, tak začať už u detí, tých detí, ktoré máme my v rodine a im vysvetľovať, že obeta alebo jednoducho zrieknutie sa niečoho, čo môžem, to nie je pretože ukazujem, ako milujem Pána Boha, ale aj to je jeden z dôvodov, ale jednoducho učím sa, aby som v budúcnosti sa vedel lepšie ovládať. To je aj taká možno fyzická príprava na to, aby človek vedel sa ovládať, keď prídu zložitejšie situácie. Uh-huh. Erik? Čiže by som tu pani upozornil, ja som to netušil, ale keď som to posielal našej správkyni webu Natálke, ona mi napísala, že čítala jednu stránku, nevedela mi narýchlo ju dohľadať, ale hovorila, že vlastne tá stránka píše práve
o výrokoch, ktoré pápež František nikdy nepovedal, a že tento výrok presne bol jeden z nich. Čiže toto je prvá vec, že naozaj, ak niekto sa niečím oháňa nejakým výrokom, tak odporúčam nielen tej pani, ale všetkým, aby si dohľadali zdroj toho výroku, či to naozaj reálne niekde niekto povedal. A tu pravdepodobne, ja som to nenašiel, nevenoval som tomu čas fyzicky, aby som si to overoval, ale dostal som takú informáciu, že toto pápež František nikdy nepovedal. A on má to aj svoju logiku, lebo v podstate zamieňať, respektíve podmieňovať jedno druhým, alebo vylúčovať jedno a hovoriť o druhom, pričom obidve veci sú pozitívne, tak mne by to nedávalo veľký zmysel. Čiže pravdepodobne to bude takto a preto hovorím oficiálne zdroje. U nás je to TKKBS, Vatican News alebo Radio Vatikán, alebo proste tie oficiálne zdroje, ktoré vlastne majú oprávnenie písať o tom, čo povedal svätý otec František, čo povedal jednotliví biskupy a už aj tie rôzne články, ktoré vychádzajú v rôznych talianských periodikách, tak aj tam vlastne častokrát sa stalo, že pápež povedal to alebo povedal ono a nakoniec sa ľudia dopatrali k tomu, že nič také nepovedal, respektíve si to vymyslel ten redaktor a v poslednom čase, čo je dosť smutné, je taká prax Vatikánu, že tieto veci nedementuje, ale sa viac menej k ním nevyjadruje, čiže naozaj je to trošku zvláštne, ale mete to samozrejme ľudí, prináša tu veľa zmetku, potom aj do týchto vieroučných vecí, ale častokrát to tak býva, čiže práve preto, ak niekto niečo tvrdí, že povedal to svätý otec, tak treba si to nájsť, kde to naozaj reálne povedal. A či to bola jeho priama reč, alebo to bolo sprostredkované cez nejakého iného človeka. A potom vlastne sa môžem nad tým zamýšľať, že čo tam zaznelo. Ďakujem pekne, Erik. Ďakujem pekne aj za pripomenutie tých zdrojov. Ja ešte len zopakujem, naozaj na Slovensku máme TKKBS, ktoré relatívne fakt dáva veľa informácií. Viete tam poslať ešte otázku, opýtať sa. Sú priamo napojené vlastne na vatikánske mediálne oddelenia. Máme slovenské vysielanie vatikánskeho rozhlasu, to je priamo vo Vatikáne, vlastne slovenskí naši vlastne občania vysielajú priamo z Vatikánu, teda z Ríma, priamo z Ríma, hneď vedľa Vatikánu. Čo môžem aj vlastne dať do pozornosti, viete dobre, že v dnešnej dobe umelej inteligencie viete si, ak si viete dohľadať zdroj v origináli, nájdete si ho, dajte si ho do Google prekladača, ktorý už prekladá v dnešnej dobe relatívne veľmi kvalitne, z akéhokoľvek jazyka. Takže fakt, že naozaj dohľadávať si to, čo Erik hovoril, čo si hovoril, že málo sa Vatikán akoby vyjadruje k tým všelijakým informáciám. Je to pravda, ja si trošku možno aj myslím, že tým, že práve že tých zdrojov je strašne veľa rôznych krížom krážom, tak oni častokrát možno ani k ním nedôjde to, že nejaké médium sa niečo dalo vonku, čo by trebalo vysvetliť. To iba hovorím akoby možno z toho mediálneho prostredia, keďže v ňom trošku pracujem. A chcel som ešte ku postu dve veci povedať. Jedna vec je, že vlastne na Veľký piatok ten post je, keď vlastne sme boli na Zelený štvrtok a kňaz hovoril, že vlastne prísny post, že trikrát za deň a iba raz do sýta. V tom sa mi nezdá žiaden prísny post, a že žiadne meso. To nevidím, žiaden prísny post, to je normálne jedlo. Keď vlastne Panna Mária v Medžugorí pýtala, že vlastne streda piatok v podstate iba o chlebe a vode, to už je náročnejšie. A iba dám do vašej pozornosti a určite mi teraz dáte za pravdu, že koľko rôznych diét kto z nás vyskúšal, kde je napísané, že 24 hodín musíte byť iba o vode. A ste to robili, lebo dieta. Hej. Čiže to sú len také ako keby jemné veci toho typu, že ak teda vlastne cirkev nám dá pôst, ktorý naozaj je pôstom fakt, že iba ako keby, aby sme sa sústredili na to, že ideme sa pôstiť, čo je fakt mierny pôst, tak spomeňme si na to, že čo všetko urobíme kvôli nejakým iným veciam a ako dlho vydržíme. Hej. Počul som napríklad, a to trošičku len jemne odbočím, ale pripodobním to tým, počul som napríklad, hej, že obrady Bielej soboty, soboty vzkriesenia, dobre hovorím, sobota vzkriesenia, je to po novom, Bielej soboty, že sú 2 hodiny, niekde 3 hodiny, že aké to je dlhé. Ja sa opýtam, keď ide niekto z nás na koncert, alebo keď niekto z nás čaká v rade na lístky na niečo, a 3-4 hodiny čakajú, lebo potrebujú sa tam dostať, alebo cez security check-in niekde na letisku, alebo niekde na nejaký koncert alebo divadlo a prejdú desiatky minút hodiny a v pohode tam čakáme. Hej, to je presne o tom myslím ako s tým pôstom. Keď ten pôst sa povie, že vlastne trikrát za deň a raz iba do sýta a meso vylúčiť,
tak asi by som nepolemizoval nad tým, že či áno, či nie a čo mám robiť, ako mám robiť, ale dospelý človek toto musí nejakým spôsobom bez problémov zvládnuť. Poďme, máme ešte dve otázky, vydržíme, myslím, že čas je v pohode. Poďme, toto vypneme. Pani Miroslava, pochválený buď Pane Ježiš Kristus, chcela by som sa opýtať, čím môžu byť spôsobené rozdielne informácie týkajúce sa napríklad života Pani Márie a Pana Ježiša od mystikov a svätých. Blahoslavená Katarína Emerichová v diele opisuje, že svätá Pana Mária mala sestru. Ctihodná Mária z Agredy tvrdí, že bola jediným dieťaťom. Takisto ctihodná Mária z Agredy opisuje, že Panna Mária a svätý Jozef nedovolili Pánovi Ježišovi z úcty k nemu pracovať. Iní svätci a mystici popisujú, že im pomáhal a manuálne pracoval. Uvedomujem si, že tieto diela nie sú pre môj spasu potrebné, ale zaujímala by ma interpretácia príčiny. Vychádzam z predpokladu, že sa väčšina mystikov a svätých počas vízií rozprávali s anielmi, Pánom Máriou, Pánom Ježišom, ktorí im popisovali tie skutočnosti, o ktorých oni potom písali, a preto mi nie je jasné, ako mohlo dôjsť k rozdielom. Ďakujem vám za vašu odpoveď a nech vás Pán žehná. Kto začne? Koho poprosíme? Môžem ja. Tuto sme už rozoberali viackrát a v súvislosti s týmito dielami, konkrétne s mystickým mestom Božímosti od nej Márie Zagredy, alebo vlastne s knihami, alebo s víziami blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej. Už sme to tu vysvetľovali, že čo sa týka blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej, tak jej tie vízie, jej tie diela zapísané, ktoré sú tisíce strán popísané, tak neboli vzaté do úvahy pri procese blahorečenia, pretože tá komisia, ktorá skúmala jej život v tom procese blahorečenia, tak zistila, že nie je možné potvrdiť alebo s určitosťou povedať, že to, čo je tam napísané, bolo priamo od Anny, od Kataríny Emerichovej. Kvôli tomu, že ten básnik, ten Brentano, ktorý ich zapisoval, lebo on ich fyzicky zapisoval počas tých extáz, tak bolo zistené, že častokrát sa spolu hádali viacerí svedkovia, to potvrdili s Annou Katarínou Emerichovou, že ako to má napísať. A keďže on mal ten jazyk trochu iný ako bežný človek, pretože bol veľmi talentovaný básnik na tú dobu, tak častokrát si chcel presadiť svoje. Čiže toto je jedna vec, keď sa pozerám na to dielo, že ktorá je dôveryhodnejšia alebo nedôveryhodnejšia mystička, alebo respektíve to dielo, ktoré je napísané, tak ctihodná Mária Zagredy má stovky imprimátorov, 5 pápežov to vlastne schválilo, 4 to skúmali, tam bola inkvizícia, ktorá 4 roky skúmala to, čo sa tam dialo. Čiže naozaj to dielo je preskúmané zprava, zľava, z každej strany a tam existuje ten originál v kláštore, ktorý je uložený, ktorý je možnosť vlastne sa na neho pozrieť. S tým ešte, že tieto rôzne veci, okrem toho, že jednak tá rôzna interpretácia pohľadu môže vzniknúť pri tom, keď ten, čo zapisuje, tak tomu vklada nejaké svoje veci. Druhý problém môže byť, keď sa dielo prekladá častokrát. Hej, keď to je zo španielčiny do angličtiny, potom z angličtiny do slovenčiny, potom do češtiny a neviem do čoho všetkého. Čiže naozaj takýmto spôsobom to dielo postupne stráca zmysel. Hej, poznáme tú hru, keď sa pošuška do ucha prvému človeku a takto to ide a čo vyjde na konci, tak presne takýmto spôsobom sa to môže udeť aj pri tých prekladoch, kde častokrát tí ľudia sú niečo svoje tam vložiť, alebo vlastne majú nejaký pohľad na tú vec, ktorý sa im nezdá a to tam vsunú. A častokrát sa to deje aj reálne, napríklad pri preklade denníčka svätej sestry Faustíny sa udialo presne to, že tam tá sestra, ktorá prekladala prvýkrát tú knihu, tak ju preložila tak, že vlastne Vatikán vyhlásil, že to dielo nie je v súlade s učením katolíckej cirkvi a bolo to dané na index a dlhé roky bola svätá sestra Faustína považovaná za nejakú bláznivú reholnú sestru. A až vlastne úpravou, o ktorý sa postaral svätý Jan Pavol II, keď ten preklad bol spravený tak, ako mal byť, tak sa zistilo, že nič také proti učeniu katolíckej cirkvi tam nebolo napísané a zrazu to dielo vlastne, neviem, sa môžeme k nemu dostať. To, čo vlastne dostala za úlohu svätá sestra Faustína, tak prešlo si to takými prekážkami, až vlastne sa to očistilo a od roku 2000 máme vlastne Sviatok Božieho milosrdenstva, tú prvú nedeľu po Veľkej noci danú,
Čiže vidíte, aké rôzne prekážky sa diali. Čiže určite by som sa na to pozeral z tejto strany. Jednak preklad, jednak dôveryhodnosť, ktorú si treba preskúmať. A potom tí jednotliví mystici, tak každý z nich bol na určitej takej duchovnej výške. Čiže je rozdiel, ako o tejto veci rozprávajú, ja neviem, 8-ročné deti, ktoré nevedia čítať, písať a žili, tak ako detičky z Fatimy, niekde pri ovciach a najďalej z dediny boli 5 kilometrov tam v horách, niekde na pastvinách. A keď o tom rozpráva nejaký kňaz, ktorý už má za sebou nejaké teologické štúdia, keď o tom rozpráva staršia sestra reholná, ktorá tiež už má odžité určité veci, čiže určite ten jazyk je iný, to vnímanie je iné, ten opis toho všetkého je iný. A tu častokrát, keďže otec Štefan hovoril, že tu vlastne sa bavíme o mimomateriálnych veciach, neviem, či som dobre ten pojem použil, tak sa ťažko opisujú. A presne ja som toto vnímam v tom mystickom meste Božom, že ctihodná Mária Zagredilová nechcela o tom písať, lebo sa presne bála, že ona nevyjadri tými ľudskými slovami, tými svojimi opismi to, čo videla v tých víziách. Čiže ona nechcela, odmietala po neviem koľkých 15 rokoch celé to dielo, hodila do ohňa, spalila ho a tešila sa z toho potom z vlastnaniu nátlak vyvíjany dlhú dobu vlastne odporovala tomu, až tak napísala druhýkrát to dielo. Čiže naozaj aj sami mystici, ak sú pokorní, ak v podstate každý človek si myslím, že uzná, že ak on vidí tie Božie veci, vidí nebo, alebo vidíte to mimomateriálne, tak vie, že to nedokáže opísať ľudskou rečou, sú tou svojou, a ak má takú bázeň pred Bohom, tak sa bráni tomu, aby o tom rozprával. Čiže naozaj tí viacerí mystici nechceli o tých dielach rozprávať, až vyslovene napríklad svojich spovedníkov, svojich biskupov nadriadených, tak sa do toho pustili a vlastne ten výstup je taký, aký je. A ešte poprosím otca Štefana Paločka, keďže on mal príležitosť komunikovať s vizionármi z Litmanovej, keď sa to vlastne skúmali tie vízie a tie zjavenia, tak možno, že z tej svojej skúsenosti, ako to vnímal on, keď sa rozprával s nimi, že čo všetko mohlo zaznieť, alebo nemohlo zaznieť, alebo či mohli oni nejaké skreslenia, alebo proste nejakým spôsobom povedať niečo, čo by mohlo vzbudiť pochybnosti. Ja naozaj len môžem súhlasiť s tým, čo bolo povedané, a môžem doplniť teda túto svoju skúsenosť, že tiež sme riešili takú otázku, ako to vlastne bolo s tými zjaveniami. A zaujímavosťou je, že oni, tí vizionári, keď dostanú otázku, že v akom jazyku napríklad Bohorodička komunikuje, tak oni nevedia povedať, v akom jazyku, lebo povedia, nie, to takto nefunguje. Nehovorím, že každé zjavenie musí vyzerať takto, ale to, s ktorým sme mali teda skúsenosť Litmanovej, bolo presne takéhoto druhu, že oni jednoducho vedeli, čo im Bohorodička chce povedať. A vlastne oni tým, že to boli deti, tak, alebo teda konkrétne tá Ivetka, ona hovorila, že ona to vnímala, tak musela to prekladať vlastne do toho ľudského jazyka, že čo jej Bohorodička chcela povedať. No a samozrejme, že keď to prekladala, ona bola do začiatku 11-ročné dievča, tak aj ten jazyk bol taký jednoduchý. No a my potom, keď sme to skúmali po tých nejakých, neviem koľko to bolo, asi 10 rokov po ukončení tých zjavení, a mali sme nejaké otázky a niečo z tých formulácií nám nesedelo, tak presne sme potom s ňou komunikovali a ona to vlastne dovysvetľovala, ako sa to má správne chápať, ako to vlastne myslela. Len vtedy ako dieťa to nevedela možno takto vyjadriť. Takže toto môže byť presne ten problém. Že ten preklad do nejakej takej ľudskej reči, a ten zodpovedá práve aj tej duchovnej úrovni, určitej duchovnej výchove, aj veku toho človeka, takže tam môžu byť určité takéto nepresnosti potom. Ďakujem. Toto bolo dobré, to bola dobrá. Otec František, chce niečo ešte dodať? Ja nemám k tomu nič. Dobre. Toto bolo celkom dobré, takéže do vysvetlenie. A ešte ja som ešte počul, myslím, že Erik, my sme spolu rozprávali raz, keď som čítal knihu o vlastne svetom Jozefovi,
pestúnovi, pána Ježiša, hej, tak tam vlastne, tá mistička, neviem si teraz rýchlo spomenúť, tak vlastne tiež opisovala svätého Jozefa, že veľmi jemný bol. A my sme sa vtedy rozprávali spolu a ty si hovoril takú dobrú si povedal takú poznámku, že vlastne tí svätí alebo mystici, ktorí vlastne to píšu, tak vlastne častokrát to vkladajú tú svoju časť povahy, ako sa správajú, hej, keď je energický, dá to energicky, keď je jemný, citlivý, dá to citlivo. Hej, čiže aj to môže niekedy ako keby trošku z iného uhla dať pohľad. A tam som si to tak ako keby uvedomil, hej, že naozaj, že môžu byť rozdiely práve v tom, že každý to nejak inač vníma. Hej. Keď pôjdeme po ulici, prejdeme sa my štyria, prejdeme po ulici a potom sa nás opýtajú, povedzte, čo ste tam videli a pôjdeme po tej istej ulici a budú tam štyria ľudia iba, tak každý z nás ich opíše nejak inač. Hej, že to môže byť tiež veľmi podobné. Hej, to isté sa hovorí aj ku evanjelistom, hej, že evanjelisti píšu o tých istých udalostiach z iného úhla, z iného pohľadu. Ďakujem pekne. Poďme, máme, myslím, že ešte jednu otázku. Áno, ešte jednu otázku máme. Pochválim Pán Ježiš Kristus, chcem sa opýtať, či získaním plnomocných odpustkov sa odpúšťajú aj nevyznané hriechy v predošlých spovediach. Myslím tým hriechy, ktoré som urobil, no pri spovediach som si na ne nespomenul. Ak by sa dalo, skúste vysvetliť, čo vlastne získavam plnomocnými odpustkami. Otec Štefan. No, odpustkami sa neodpúšťajú hriechy. To je prvá dôležitá vec. Hriechy sa odpúšťajú v spovedi. A keď sa ten pán pýta, že či sa mu odpúšťajú nevyznané hriechy, ktoré nepovedal pri predošlých spovediach, tak ono je to tak, keď na nich zabudne, vždycky na konci vyznania hriechov je potrebné povedať, na viac hriechov si nepamätám. Vlastne do tejto formulácie sú zahrnuté všetky hriechy, ktoré sme trebárs aj urobili, ale naozaj v tom okamihu spovede už si na nich nepamätáme. Dôležitý je len ten postoj, ktorý musíme mať, že ja sa chcem dištancovať pri spovedi od všetkých hriechov. Aj úplne sa podriadiť Božej vôli, nerobiť žiadne nejaké výhrady. To znamená aj tie, ktoré si momentálne nejako neuvedomujem, nejaké skutky, ktoré možno niekedy v budúcnosti zistím, že sú v rozpore s Božou vôľou, tak som pripravený to zanechať, ako náhle na to prídem. V každom prípade pri spovedi sa odpúšťajú aj tie hriechy, na ktorých si nespomeniem. V prípade ale, že si spomeniem po spovedi na nejaký hriech, ktorý som zabudol povedať na spovedi, a je to ťažký hriech, tak je dôležité ho povedať pri najbližšej spovedi, pri ktorej si na to spomeniem. Teda on ten hriech je síce odpustený, ale je tam tá výzva, že má byť napokon aj tento hriech, tak povediac, nahlas povedaný na tej spovedi. Aby to k tomu znaku, o ktorom sme rozprávali vlastne, hej, aby to bolo počuteľné, aby ten človek mal skúsenosť s tým, že to naozaj povedal pred Bohom a naozaj je tam udelené to rozrešenie. Takže hriechy sa odpúšťajú, aj tie, na ktoré človek zabudol. A čo sa týka odpustkov, tak odpustky sa týkajú odpúšťania tzv. Očistcových trestov. To znamená, neodpúšťa sa nimi hriech, ale odpúšťa sa nimi následok hriechu, ktorý si človek zo sebe nesie po tom, ako sa týchto hriechov dopustil. No keď robíme hriechy, tak prirodzene tie hriechy nesú so sebou aj následky. Teraz nemyslíme nejaké následky také, povedali by sme, pozemské, že ja neviem, niečo ukradnem, tak následkom je, že ma zavrú do väzenia. O toto nejde. Ale ide o tie také duchovné následky. To znamená, hriech funguje ako niečo, čo nás zotročuje, na čo získavame určitý návyk, čo nás spútava. Keď človek robí hriechy, potom si od nich musí skrátka odvykať. A to stojí námahu, to stojí čas. Je to takýto problém. No a vlastne v očistci človek sa odpútava aj od posledných zvyškov hriechov.
To znamená od všetkého toho, čo ešte ho zdržuje v tom stave, že ešte nežije úplne v súlade s Božou vôľou, aj keď chce. To je ten rozdiel. Keď človek chce žiť podľa Božej vôle, ale to ešte nedokáže úplne, bo teda trpí tými, povedzme, určitými nejakými závislosťami na tom hriechu, alebo si plne ešte neuvedomuje, v čom všetkom je prvok jeho sebectva, tak z tohoto všetkého sa oslobodzuje potom v očistci, až kým nedospie k úplnej dokonalosti. Keď však ale človek nechce sa zbaviť hriechov, tak takémuto človeku očistec nepomôže, lebo teda Boh ho nedonúti, aby ten človek sa polepšil. Tak taký človek, keď zomrie v stave, že si stojí za nejakým hriechom, čo len jedným jediným, a nechce sa ho zbaviť, tak vlastne smrťou sa definitívne spečatí jeho stav odvrátenia od Boha, čo je vlastne peklo. Takže môžeme alebo uzavrieť, že odpustky vlastne sú dary od Boha, vďaka ktorým človek sa oslobodzuje z tých očistcových trestov, to znamená tých dôsledkov, ktoré si človek nesie až do očistca zo svojich hriechov a musí sa ich zbavovať v očistci. Ďakujem pekne. Potom sa opýtam, ešte ak môžem sa opýtam hneď, čiže vlastne tu v nedeľu Božieho milosrdenstva, keďže sú nám odpustené viny a tresty, tak čo všetko vlastne je nám odpustené v tom? Respektíve je ešte niečo, čo je potrebné urobiť, aby sme my nekráčali do očistca, ale vlastne tak išli do neba? Tak. Viny sa odpúšťajú v spovedi, to je jedna vec. Tie tresty sa odpúšťajú v očistci. Na to, aby sme do očistca nešli, tak je potrebné získať plnomocný odpustok a získať ho, tak povediac, v hodinu smrti. Pretože keď ho získam dnes, čo je samozrejme veľmi užitočné, ja každý deň môžem získať plnomocný odpustok, čím vlastne dostávam od Boha dar, že všetky tie spútanosti, ktoré som si, tak povediac, narobil hriechmi až do dnešného dňa, vlastne v okamihu smrti sa rozviažu. Boh mi dá skrátka taký dar, že nimi trpieť v očistci nebudem. Lenže keď ja získam plnomocný odpustok dnes a ešte žijem, povedzme, rok a za celý rok nezískam plnomocný odpustok, tak za ten jeden rok vlastne tými všetnými hriechmi získam znova určité nejaké naviazanosti a spútanosti, z ktorých sa budem musieť uzdravovať v očistci. To znamená, samozrejme, že je veľmi dobré a dôležité, čo najčastejšie získavať plnomocný odpustok, ale keď to poviem tak poľudsky zištne, úplne najvýhodnejšie je to získať na smrteľnej posteli. Lebo tam už nemám čas vlastne si narobiť ďalšie hriechy. To je jeden zo spôsobov. Samozrejme, nikdy si nemôžeme byť 100% istí, že sme získali ten plnomocný odpustok, pretože nikdy nemôžeme mať nejakú neomylnú a absolútnu istotu, že sme boli preto správne disponovaní. Preto je dobré čo najčastejšie si vzbudzovať všetky tie dispozície, ktoré potrebujeme mať, aby sme plnomocný odpustok získali. No a existuje tu aj iná možnosť. Aspoň podľa tradícií cirkvi vo všeobecnosti sa považuje za fungujúce, za účinné, že keď nejaký človek zomrie mučenickou smrťou, tak vlastne ide automaticky do neba, lebo vlastne tým stavom mučenickej smrti naozaj on tak sa vzdá úplne už čohokoľvek a je odovzdaný do Božej vôle, že už ho nemá čo spútavať. Takže podľa tradície cirkvi mučeníci idú priamo do neba. A poviem ešte jednu takú vec. Myslím, že o tom sa veľmi nevie. Čo sa týka tých plnomocných odpustkov, tak ono je to vlastne otázka cirkevnej disciplíny, respektíve pápežského rozhodnutia. To znamená, to je meniteľná vec. Pápež to z času na čas obnovuje tie predpisy o odpustkoch, zaraďuje tam nejaké skutky, niektoré sa tam ide vylučuje a tak ďalej. To znamená, keby sme našli napríklad dneska nejaký starý obrázok s nejakou modlitbou spred 300 rokov, kde sa píše, že kto sa to pomodlí, tak získa odpustky. Dnes už to nemusí platiť, keď to nie je zaradené do toho tzv. Enchiridionu odpustkov.
ale v tom najaktuálnejšom enchiridione, to znamená v tých najaktuálnejších, najnovších predpisoch o odpustkoch, ktoré teda platia teraz pre dnešnú dobu, je tam jedna taká poznámka, že keď nejaký človek žije zbožne, to znamená, tak povedať, zvyčajne sa modlieva, praktizuje naozaj ten taký duchovný život, tak aj keď sa mu nepodarí nejak výslovne získať na smrteľnej posteli plnomocný odpustok, alebo teda keď kňaz mu neudeli ten plnomocný odpustok, čo by teda mal kňaz udeľovať, keď zaopatruje zomierajúceho, tak cirkev sa za takéhoto človeka modlí, aby on ten odpustok na smrteľnej posteli získal. Je, teda, je tam tá podmienka, kto sa zvyčajne počas života modlieval, teda žil nábožne. Takže je tu to taký obrovský dar od cirkvi v dnešnej dobe, že aj takto je možné dosiahnuť tento plnomocný odpustok. Ale znova len pripomeniem, ono to prioritne a predovšetkým stojí a padá na správnej dispozícii. A tá najdôležitejšia vec, ktorú aj ten spomínaný Enchiridion spomína, je nemať záľubu v žiadnom ani v tom najľahšom hriechu. Hej, lebo keď ja si za nejakým hriechom stojím, tak Boh mi nemá ako pomôcť sa očistiť. Hej, ja musím jednoducho chcieť sa vzdať úplne aj tých najdrobnejších hriechov. Ďakujem pekne. Otec František, chceš niečo dodať? Tam ešte možno k tej otázke, ktorá tam je zástupnosť, alebo tá formulácia, ktorá tam bola v tej predchádzajúcej otázke, čo sa tá pani pýtala. Ja môžem tie plnomocné odpustky, ktoré získam, darovať aj v prospech, dajme tomu dušiam v očistci a takýmto spôsobom môžem týmto ľuďom pomôcť. Takže teraz majú Saleziani, myslím, že takú milosť, že neviem, do septembra kto sa zúčastní na nejaké omluvy, ja neviem, ktoré povinnosti musí splniť, tak získa plnomocné odpustky, keď ide do kaplnky alebo do kostola, ktorý je zasvetený, ktorý spravujú bratia Saleziáni, tak môže získať plnomocné, lebo ten kostol môže byť zasvetený aj iným veciam, alebo teda iným svetcom a majú možnosť získať tam ľudia, ktorí tam prichádzajú plnomocné odpustky, buď pre seba, alebo pre niekoho iného, ktorému to ja darujem. Aby som len doplnil trošku, že takto je možné darovať plnomocné odpustky zosnulým, ale v konkrétnych špecifických prípadoch. To znamená, v tom všeobecnom prípade je to výlučne len od toho 1. do 8. novembra, prípadne neviem, pred nejakým časom pápež František to udeľoval na celý november a neviem, či to stále platí, či už nie. Ale to je ten všeobecný prípad. A potom pre také špeciálne prípady, zrejme ako otec František spomína, neviem, ako tam to je u tých františkánov, ale môže to tak byť, že toto je jeden z tých špeciálnych prípadov, prípadne keď pápež vyhlási jubilejný rok a povie, že teda tieto konkrétne odpustky je možné aj darovať zosnulému, teda duši vočistci, ale neplatí to úplne o všetkých tých odpustkoch. Teda nemôžem získať plnomocný odpustok akýkoľvek a akýkoľvek potom vzťahnuť na dušu vočistci, tak to sa to nedá urobiť. Ďakujeme pekne. Už asi myslím, že všetci sme povedali, pozerám ešte, to bola posledná otázka, ďakujem pekne, tak verím, že sme zodpovedali, toto ešte vypneme. Tak ďakujem pekne, máme ďalších nejakých 9-10 otázok. Ja len pripomeniem divákom, že my tie otázky potom vlastne stále zavesíme na web slovenskydohovorzarodinu.sk a tam je vlastne v hornej časti, viete si pozrieť, nájdete si relácie, nájdete si online špeciál. A veľmi dobre nám to pripravujú, ďakujem pekne ešte raz. Vidíte reláciu, vidíte otázku a minutáž, v ktorom
ktorej vlastne, v ktorej minúte tohto videa si viete pozrieť odpoveď na tú otázku, takže naozaj môžete si pozrieť, preto dávam aj tie linky do tých relácií, preto dávam aj do chatov tie linky, viete sa k tomu spätne vrátiť, viete to preposlať niekomu. Častokrát sa stáva, a to ste už viackrát napísali, že vlastne chcete vedieť, kedy a kde je tá otázka, pretože to chcete niekomu poslať. S niekým o tom diskutujete, s niekým o tom rozprávate a už si nepamätáte, kedy to bolo, kde to bolo, takže naozaj aj toto ešte budeme trochu viac prehľadňovať, lebo tých relácií vlastne máme 50 krát zhruba 10 plus otázok, čiže to je nejakých 500-600 otázok a odpovedí. Už je toho celkom dosť, ale my sme aj celkom vďační, že tie otázky od vás chodia také naozaj že veľmi praktické pre praktizujúceho vlastne kresťana katolíka v dnešnej dobe, takže to sme len radi. Ja vám ďakujem veľmi, veľmi pekne všetkým, otec František, otec Štefan, Erik. Ešte chceš niečo, Erik, hovoriť? Ešte vám doplním, že kto chce zadať otázku, tak aby ste vedeli, že kde tie otázky môžete dávať. Pod každým videom vlastne nájdete link. Keď si kliknete, tam bude formulár a do toho formulára, keď napíšete otázku, tak my ju aj dostaneme čierne na bielom, lebo vy nám posláte otázky kade, tade, mne do Viberu, do Viberu, do Messengeru, neviem, do čoho všetké tie otázky potom nachádzam. Ja mám, ja neviem, koľko, 50 rôznych správ denne, plus 30 mailov, čiže určite nestíham všetky sledovať a prepisovať ich a archivovať, čiže ak to napíšete do toho linku pod videom, tak tá otázka sa aj dostane ku mne. Ostatné nezabezpečím. Naozaj, ak ma zaujíme, že má to hlavu petu, alebo je tam nejaký taký problém, vidím, že ten človek naozaj, že si zúfa a chce vedieť odpoveď, tak vtedy sa snažím, ale ja nemám naozaj časový priestor, aby som na každú otázku, na každý nejaký podnet reagoval a potom ho niekde písal do iné ďalšie tabulky, lebo fyzicky to nedokážem zvládnuť. Dobre, ďakujem pekne aj za túto poznámku. A na záver by som asi poprosil otca Štefana o modlitbu, požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás s jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Amen. Tak ďakujeme vám všetkým ešte raz, veľmi pekne ďakujem. Otec Štefán, požehnaný čas. Požehnaný večer. Otec František, požehnaný čas, ďakujeme. Kristus voskrese. Na voskrese. Erik, ďakujeme pekne. Uchválený buď Pane Ježiš Kristus, zaprajem všetkým ešte príjemné prežitie tejto veľkonočnej oktávy. Ďakujeme pekne, pekný večer, požehnaný čas. To bolo vtedy, keď uzavreli kostoly a ľuďom zakázali do nich ísť na omše. A mysleli si, že tým problém prebolí, no ten bol na tom z dňa na deň horšie. Svet niečo také z dejín si nepamätal a škoda, že nikto to ani len netušil. Z tých, čo tie príkazy púšťali do sveta, že kostoly sú ako nemocnice duší. Bez duše to nie je bytosť celá, idú od seba preč až v okamihu smrti. A tým, že chceli liečiť ľuďom iba telá, svet neprestajnom chaose sa vrtil. To vtedy ľudia hrali sa znovu na Boha a mysleli si chvíľu, že nad ním aj vedú. No márnosť nad márnosť a snaha úbohá, keď miesto neho len velebili vedú. Človek sám svet vzdravší nezmení, sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet vzdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží. Keď uzavreli kostoly a ľuďom zakázali do nich ísť na omše a mysleli si, že tým problém prebolí, no ten bol na tom zo dňa na deň horšie. To bolo vtedy, keď uzavreli kostoly, no v chrámoch konzumu tlačili sa davy a svet, čo niečo také spraviť povolí, je svet, čo vôbec nemôže byť zdravý.
človek sám svet vzdravší nezmení. Sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet vzdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží. Človek sám svet vzdravší nezmení, sme Božie deti a tie v nás vtedy žijú, keď hriechy odpustí nám zmierení a dušu vylieči sám Ježiš cez hostiu. Človek sám svet vzdravší nezmení a bez Boha sa márnosť sveta množí a deravé sú všetky zákazy a zákony, keď nad ľudskými nestojí zákon Boží.